Millionaire, Millionaire, Millionaire. Takže zdravíte, Vývko, svojho Smajlo! Zdravíte, Smajlo! Pri nášom milionárovi! Dobre intro. Po niekoľkých mesiacoch som tu zase pri milionárovi, dneska trošku zmlnul ku mne, no tak ja, že idem ťa využiť a natočím s tebou milionára normálne. Ukážeme, aký si sprostý, lebo teda robím rád. Nová hra. Call me on myself. Call me on myself. Dobre, rozstrelu nechceme sa zúčastniť. Je tu takáto chujovina, pretože nahrávame zvuk s tým, tak Smajlovi to sa nebude, však to môže, jeho tam môže zakrývať, to nikomu nevadí. Radšej preskúšime rozstrel, lebo Fifko vôbec nevie strieľať. Chod do faka! Hráme! Mám! Dúfam, zahráme zvuk, lebo ma klepne. Sústreď sa. Ty klep to máš. Sústreď sa. No ideš. Spagety sú pôvodem z... Slovenska. Slovenské jedlo. Z Lidla. Lidl, keď má špagetovský týždeň. Počkaj, taliansky týždeň tušíme špagety. Taliansky, Lidl, keď ješ taliansky. Itálie. Mám to Lidl pred doma, ja tam mám očakávané tieto veci, no. Itálie. Daj, tam otrasky to je Francia alebo Španielsko. Ne, tam očakávané z Lidla. Tradičný africký buben sa nazýva... Nazýva... Tam, jak sa nazýva, ale? Tady, tady. Ja neviem. Sem, zde. Ale ja fakt neviem, počkaj, tady to je chujovina. Zde je chujovina, tady je chujovina, tam, sem potom, ne? Sem. Tak oni ma vždy troľa pri otázka dajú, že tady, zde, tam, alebo sem. Podľa mňa by som dal tam. Tam? No, veď to bol tam, veď tam. Tam. Ne, sem, tam. Tam, akože dáme, tam musíš dať, tam. Je, ja som si tiež myslel, že tam to je. Tam. Iba som trošku, vieš, pre divákov. Pán milionár, potrebujem ďalšie peniažky. No. Kto napísal knihu Hoši od... Čo je to, tretie do mňa otázky? Od Bobržekry. No. Kto to bol? Ich Volker. Hej? Nie. Daj to. Hej? Daj to. Ty žiaľ, hej! Domov! Tam choď zás od dvere! Boha! Prvá otázka, 0 korun. It's a prank, bro, it's a prank. Retardvadný, boha, no, skinuté a to, čo ja nevím. Fuck, nová hra, bam, Smano to nevie. Nenaučili ho, jak sa hra milionár. No, na tým sa tým obvykle neuplatníme. Si brusle, si puk. Počkaj, ale však. Puk sa nedá... Veď puk sa ne... Čo? Veď míč. Veď akože míč. Chápiš? Míč, rozmýšľaj. Chceš priateľa na telefon? Prosím, čo neoplatním? Míč! Okay. Ďakujem. Hackers everywhere. Ďakujem, mohli by sa aspoň na tú prvú hranicu zostať ako dneska, by som celkom kúviť, ale takéto niečo. By som bol veľmi šťastný. Netrolo nás pán Nikotín, dáme si pán Nikotín vodičku na toto, lebo to je ako... To vím, Indiáni. Romové. Vinetu tam bol. Vinetu. Romové nie, ten sú Petr Žálke. Petr Žálke. Povedz mi, ja som Petr Žálky. Romové. Petr Žálka. Dobrá, skutku kvalitná. Čína. Nejlitnatnejší. Antarktída. Nejlitnatnejší je... Asi je. Stali sa mi, mne to baví, asi jo. Asi je. Oje. Máme ale náš rekord. Kvieták, to je ten oný, Karfiol. Áno. Karfiol. Ale... To je, Karfiol je... A tak ja že sa ma spýtal, že čo je Karfiol? Podľa mňa to je buď listová, alebo... Čo je košťalovina? Mal som profesora na vysoké, že košťal sa volá, tak asi nebude. A nevyzerá moc ako... Však vyzerá troška karpiol. Možno, že to má niečo spoločné. Počkaj, to je chujovina, není to listované. Je to listo, má také listy. Listo, vedie to listy. Ja, zase... Plot to určite není, plot 2 to určite není. Kořenová tiež blbosť, to je mrkva. Tak dáme listov. A košťalovina, to je chujovina. To nepoznám ani. Čo je košťalovina? Čo nepoznáš, to nedávaš. Čo nepoznáš, tak presne, jak na hujach neučiny. Listová. Listová. Má to listy. No, že má to listy.
Sú aj výnimky. No, to sa rozbehne. Pomaly, ale isto. No veď 0 kč, veď to je dosť. Ako, hrám to už asi 8 partov. A stále to nevieš. A nebol nikdy ani raz rozstrel. Ani v jednom parte. Nedajme si premiéru. Dobre. Čo? Vylosuj si 100 lek? Vylosuj. Bum. Teraz. A! 4. 4. Dobre, a teraz čo mám robiť? To som ešte nehral nikdy. To som si nehral. Čo teraz? To musíš byť rýchly. Od východu k západu. Od východu k západu, okej. No. PRTH je prvé, potom Adelaide, Melbourne a Sydney. Ale to si dal naopak. Hej? Asi. Ja som mal geografiu už dávno. Od východu k západu. Východ je... Sydney. A... Uvidíme. Psychiatrická liečebňa. Sydney? To som dal, nie? Melbourne? Veď od východu, to znamená presne Adelaide? Naopak. Hej? Počkaj. Čo som dal ja? Presne opačne? A ja som kedy? A iba dvaja to vedeli! Myslím, že už premiérový rozstrel dneska skončil. Viem, prečo ho nemáme ani. Ty ho ešte? Ja si verím. 9, to už dáš. Počkaj, sústreť sa. 9! To musí byť, páňa boha. Tu kedy na to končím? Teda, no dobre. Počkaj, to vieš ty teraz, to sa učil teraz. On teraz maturuje. Čo? A po úvod, česky to neviem. Úvod. Zapletka, zvrat. A záver. Najprv zvrat a potom zapletka, nie? Či? Neviem! Ja sa mám trojku z maturity. My tu máme toto. Peripetia, prapatia, rapatata. Čo som dal? Ja si to neviem po česky, ja to viem po slovensku. No, že? To je naozaj problém. Úvod? Úvod? Áno! Zapletka dal som? Áno. Zvrat? Áno, čo? Dal som opačne? Nevadí. Dal som docela AB? Dali sme to opačne. Áno! Ty zasran malý! Ty zasran malý! Chod domov! Však som dobre som to vedel. Som to dobre vedel. Mama, dneska prídem neskôr domov. No, ideme aj tak do... Ideme do hlavnej hry aj tak. Najpijeme z nátu, dáme si vodičku, nikotín. No, failal som ešte pred začiatkom. Na Rybnice chodíme... s rybníkem. Čo? S udici. Udici. Ja chodím s rybníkom po udici. S rybníkom po udici. Myslíš, to sú retardy tyto, tyhle prvé otázky, ktoré nikto nemyslel. Oni sú takí vtipkári, no. Vieš, toto strašné. Takí zabávači. Kopec srandy. Veď v tenise asi kde? Však ale ja som ešte bol pri futbale, som zasekol, som sa v rýbe otázke. No ne asi. Ja kým to prečítam, tak už chápeš. No tak raketu kde používajú? Však zde to dobré! Astronauti používajú. Ja viem. Okej. Ale nechci povedať nádoru. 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 Čo? Oficiálne anglická skratka ordinace v ružových záhrade je? Však OSN. Ale my to musíš preložiť do angličtiny. Organization... Tak to nebude organization United asi. United Národis. UNICEF! Ja poznám iba UNICEF. UNICEF. Ale to je chujovina, ne? To je chujovina, ne? Áno. Toto UN. UN. UN to je akže nie, že UN, akože UN. Ale akože to UNDO. Semafor voláky a UNHCR je chujovina. To je Clash Royale. Tak dáš UNICEF. Universal Clash Royale. Universal Hacker Clash Royale. No, Universal Hacker Clash Royale, Semafor, UNICEF a UN. UN, to... Čo? Je to UN? Nemôže to musí byť UN. Musí to byť UN. Tak majster N, majster UN. Ma učil, on má! Bam, 3000. Ježiš, to číslo sa... A čo ja viem, Rín? Duna nie. Dunaj. Dunaj chodí v Česku, som počul. Dunaj chodí v Česku. Sejna alebo Loira podľa mňa. Sejna by som dal. Ako ja osobne by som... Tak dajme Sejna. Ja osobne by som... Sejna. Ja som dával poznak geografii. Áno! Áno! Mami, dneska možno, že príde späť a... Čo to je zás, ty pilné? Ktorý panovník je protagonistou filmov z... Tašak, jaké otázky ste mi to dali dneska, ste mi vybrali čo? Ja tu nie som. Z
zle. Teraz sa poser! Iď tam nikotín! Si už lahnúť konečne, zastran malý. Však som úplný noob dneska. No. To bolo dobre. Nie. Teraz daj, ja dám meno, hej? Teraz dobre. To vyjde. 9. Dobre, enter. 9! Nesúčasni sa! Ježiši. Ty si noob. Vypni to, zruš to, F9. Sústreď sa, už mi tluče srdce. No, ukáž. Zestupne, zestupne, to je ako? Zestupne. Tu. Veľkosti, prepoli násobku a dílu. Od najväčšieho, hej? Áno. Tera, giga, mili, nano, bam! Však som to stlačil! Hej! Prosím, banikotín! Nebuď ak žlý! Ja viem! Nebuď ak... Ja viem! Ja viem, mama! Ja viem! Ja viem! Ja viem! Počkaj. Dobre, a co som dal? Dobáce. D? B? A? Počkaj, posledný bude? C? Kto vyhral? 9! Bam! Bum! Mama, si na mňa pyšná! Nice. Ja som vysokoškolák. Ževraj. No, Zlato! Olovo. Chceš olovo do hlavy? Trošku olova? Mlčení zlato. Zlato. Fúha, toto je, zlato. Myslím, že útok na 10 miliónov práve. Útok na 10 miliónov, útočíme na milióny, pretože rozstrel vyhrá, tak to už sme najlepší si všetkých. Presne tak. Sme prešli výberom. Strašne náročným, ťažkým. 0,67. 0,66. Nevedia zaokrutovať. Panikotin, ty už si z niečo šlahol, mám taký pozit. Panikotin, vy ste si niečo šlahli, že? A nám nedáte. OK. No. 6. Je to nepresné. Ja by som to vymenil tú hru, ja by som ju hodil do koša. Do koša nepôjde do milionára, ja už. OK. Londýn, ne? Alebo Sydney? Tak počkaj. Londýn bol neskôršie. Londýn bol 2004. Áno, ne. Londýn bol 2012. Či ne? Áno, či? Áno. Ne, počkaj, som na náramok. Áno, vidíš, dobre. Londýn 2012. Dobre. A kde mám 2000? Neviem prečo, ale ja si buď myslím, že buď to bude v Sydney alebo v Melbourne. Ja by som dal Sydney skoro. A ja by som dal Sydney. Skoro Sydney by som dal ako. Lebo to má akože si... Dni. Dni. Si... Si vtedy v tom dni. Vtedy v tom dni to bolo. Vtedy v tom dni to bolo. Dobre. Nice. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Ice Wizard. Jak zabil David... Pukom. Prakom. Pohľadem. Pohľadem. Prakem. Víš, to si predstavuješ, že... A zaraz obrci. Zemi. Tam, ideme hore, ideme na garantovanú hranicu prvú. Prvá garantovaná hranica. Hranica. Kontre tu leží Sudán. No, ty máš si geografiu si mal. Ja už nemám geografiu. A máš tam chybu. Sudán nemôže byť dva dĺžne tam. Sudán, ale to je čeština, to je slovenčina. Počkaj. V Amerike to asi nebude. Teraz budeme zdobiť trochu, keď to dáme zle. No, to budeme dobrý. V Európe to tiež nie je. Že to buď v Ázii, alebo v Afrike. V Afrike, skôr by som... Sudán by som dal... Afrike? Ázia si... A ja si myslím, že tiež v Afrike. Dáme to tam. Nepíš mi furt! Milárovi som. Ázii? Afrike asi. V Afrike? Asi. Na mňa to není, hej? Jo! Áno! 20 000! Bum!
To fakt, to sú nejaké... Vedoucím kanceláre, Bejsa Habla. Schwarzenberg, to poznám. Ja by som si zavolal, lebo... Schwarzenberg! To je ten, čo bol z Nicky. To ono. Z Nicky. I wanna be Haníková. I wanna be rich. I don't wanna be bitch. Tá s ním volá Schwarzenberg. Si dolámil. Ja to viem. OK. Oh! Bam, ty vole. Boom. Boom. Jak pán. Ja viem, mám naštudované tieto talk show z Nicky. On už hral to tak veľa, už vie naspaviť odpovede. Ne, to som v živote mal túto ešte zažiť, čas mať nás. Lichokopitník. To je párno, alebo... Ne, počkaj. Lich, musím... to máš liché čísla a sude. Sude. A ja neviem, ktoré sú ktoré. To som mal ja v mojom milionári, keď som točil. Počkaj. Liché... Najdi to v prekladači. Liché. To nie je cheating. To nie je cheating. To iba to by nám nikto tým povedal, keby že sa pýtame. Áno. Čo sú liché? Čo sú liché? Cenzura. No. Liché súra čísla sú 4, 0. Pokoj násobkujem dvoje sude. Liché sú... Že liché sú nepárne. Nepárne. Ktoré je nepárno kopytní? Nepárno kopytní. To znamená, že má jedno kopyto iba. Akože jeden dotlačok, jedno, chápeš? Má jeden dotlačok. Veľbo má dva podľa mňa. A ja si myslím dva. Má dva. Hroch. Bizon ani som nevidel. Hroch má jednu tu, bu. Hroch má... Či? Nosorožec. Poďme, to je hroch. Poďme, hroch alebo nosorožec. Predstav si hrocha s takými dvoma tými onými. OK. Ja som mal hrocha. Ako 50 na 50 môžem dať, aby sme ako... Dáme 50. A keď to bude nosorožec za hroch, tak ma porazí, hej, z teba. On ťa počul, nikotín. Prepáč, zabudol som zložiť. Hroch to bol len hroch. Tak daj hroch. Nosorožec. Toto je napätie, napínavé, smajlové drenky. To sa nestalo! To sa nestalo! Nie je z teba zle. Ešte musím vyskúšať. Ešte dáme raz. Toto nemôže byť len tak. Toto nie. Toto nie. Toto ni... Nie. Nie. A ja si dovolím. Zase rozstrel. 8 je moje šťastné číslo. Není. Není. OK. Poď. Od severu k jihu. To je od hora? Od hora dole. Od hora dole. Londýn. Londýn. Rím. Rím. Kahira. Canberra. Oooo! ACBD. ACBD, ACBD. ACBD, ACBD. A AIDS. ACAP. ACAP, poď. Prosím, prosím, prosím. ACBD, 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 ACBD. A teraz? OK. No ty zasratý, otakar rehák. Otakar rehák. By som mu jednu dal na tú druhý sme a za 5 sekúd to cheater. Cheater. Je mi z neho zle. Hlavný hři. Do hlavných hři. Ideme do háži. Hlavná hra. Ideme hraži. No. Jedný z prvých jarných kvetín sa menujú Sneženky. Sneženky. Ideme na čas. A prečo sú sneženky, keď sú v jari? Lebo môžu. Jak začal vrčať ten? Vybuchneš? Veď ak vybuchne, ti počne za chvíľu. Dobre. Eiffelová tá... Ona. Brána. Brána. Otvor tú bránu! Ulica. Lebo ju rozbijem. Kašna. Ja chcem len tu prosím, veš. Dávaj to. OK. To sa aj netešíš na takýto. To sa nemôže, či to proste... To už je úplne easy. Odkýkávaš iba tie kačky furt. No, Jan Hus byl upálen v roce 1450 niečo. Dobre som? Podľa mňa to bolo... Ty kokos. Prvá 1415. Dajem. Ja by som... Ja som dával pozor na dejepise.
Ja som vždy dával pozor v škole. Dobre typo. Nikdy som nemal mobil pod lavicou, v živote. V živote nikdy som tak nedovolil. Nikdy. Kde som vykal... Obuv. Čo? Švec, ne? Čo je Švec? Neviem. Platner. Neviem, čo je to. Kože... Švec. Koželuch. Platn... No aj dostaneme rakovinu z tejto otázky. Som maturoval z češtiny, som maturoval z češtiny. No, ideme s tým, ak nič. Ty som listem drevený. Koho? To je na Kanada. Áno. Kanada. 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 Kainainda. Kaina, kainie. West. Kain, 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 prčkanie, smrčkanie. Oooo, to je proste úplne easy. I am the one, the way you turn the... Easy. Bam. No. 10 000. Ja keby sa nič nestalo. Easy. No. Ideme. Oh, what the fuck, zase sa čuje sa... Demetné otázky, ty vyšetré? Jedným ze zakladateľov telocvičnej organizácie Sokol, veď masný Sokol, veď organizácie masný Sokol, bol... Tak asi sme skončili. Nie, daj pini, nie. Mimozemšťanov? Mimozemšťanov. A mám volať, môžeme volať. To potom asi necháme. Mimozemšťanov. A ty budú tiež vedieť veľké, vieš čo, no. Borisa, no, omrvinky nám tam idú hlasovať. Ďakujem. Ďakujeme. Čiže... Nezostaňte, prosím vás. Plná sála, všetci sa bijú o tie tlačidla, vidno to, vidno to. No ale, oni sú takí vzdelaní, počúvaj vás sem. Kukos. Neviem, kto to je. Tyrš. A Tyršovo nábrežie poznám. To je zlaté. To je pekné, no. Ale neviem, čo to je. Aaaa, teraz to bude A. To je nič, to je... Lá, úplne easy. Možno, že budeme mať viac ako 40 000. No to, keby sme dali 80-ku, tak ukončím hru, že beriem peniaží, pán nikotín. Potrebujem trošku... No, prosím. Angola byla... Ježiši... Čo to je? Angola? Kde je, čo to je? To bude podľa mňa buď španielská, alebo portugalská. A ja si myslím. Ale, tak dáme 50 na 50. A keď to budeš... Počkaj, Portugalsko. Easy. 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 Každý vie, že Španielsko-Portugalsko malo kolónie po celom svete, no, to som sa dával ja pozor na dejepis, takéto úplne easy otázky. Dobre. A to máš proste pohode. To máš proste pohode. Už mám iba jedno, už mám iba... Call me on my cell phone. To je najväčšia napoveda. Koľko letech letel Vladimír Remek na lodi Sovlož? A prečo sa ma nespýtaš, aké počasie ty Sovlož? V roku, aké bolo počasie v roku... Zavoláme. Zavoláme. Vytočí. Zavolaj na cellphone. V kolika letech letel Vladimír Remek na lodi Soyuz 28 do vesmíru? Za A 30, B 35, V 30 a BD v 45. Aj! Čo si jak? Po domov! Vieš čo? Zavolal tvojej mamke, ahoj. No počkaj, takže mi logicky teraz. Logicky. Nič neviem. Do vesmíru, čiže to musí byť určite... 30 a viac, 30 a viac. 30 a viac, áno, to bude určite 30 a viac a menej ako 45. No, tak čiže dobre sme ešte na to. Čiže tým sme, tým sme vylúčili skoro... Keď máš 30, tak oslavuješ 30-ku, ešte nerobíš chujoviny. 35-ka to už ťaha na 40, také starecké prepnutie ti dojde a vtedy si povieš, ideme načo do vesmíru, ideme hedno ťa z toho. Áno. 40, 30 prepnula, 35. 35 dávame. Logicky si to takto vydukuješ. 35. 35. Musí to byť to, už na teba dojde to starecké, vieš, to stavy. Musí toto. Také stavy už máš. Počkaj. Uf. Kedy by išiel do vesmíru v 30-tím? Kedy zastrebíš, kde to zastrebíš? Ja by som nešiel. Pani Kotín, to sú fejky toto. Fake? Nejde mu, že ďalšiu. Zastratý fake. Ľudia, tu by som ukončil dnešného milionára. Vyhrali sme to skoro. Skoro sme odnesli veľké peniaži, ale bolo to tiež dosť ako furt vaciak z YouTube. Ako povedal si tak, to úplne zase vaciak z YouTube. Kopec rád. Ak sa páčilo, daj tam like, obie zielačky a môžeš si pozrieť aj ten kanál jeho, ale neodporúčam. Ahoj. Aj, maj sa dobre. Ahoj. Čus, čau. Čus, pančucha, čus.
Dobre. OK. Dobre. F9? Môžeš sa stlačiť. Nemôžem. Ja, tak ja. F9. Bum. Áááá! Nahráva. Môžem ísť na to. Zapínam F9. A teraz dám, že... Pravidla ovládaní, klikám. Ježiši, to som nemal robiť. Toto je strašne retardované. Dáme stenu preč. Nemôžeme, práve že.